V tomto bode vidíme miesto, kde sa spodný val dotýka vnútorného valu. A od tohoto miesta ten spodný val pokračuje týmto smerom. Vzdialuje sa od valu Akropoly a jeho línia sa končí až tam vzadu v mieste, kde sa začína veľká strmina. V tej časti zrejme sa val aj pôvodne končil a nadväzovala tam už iba drevená palisáda. Tu prechádzame zase k opačnej strane vnútorného valu. Idem trošku sem, aby bolo lepšie vidieť, tak opäť je to smerom k tamtej strmine. Vidíme veľmi vysoké valy, na niektorých miestach 3, možno aj 4-metrové valy vnútorného opevnenia. A opäť sa vraciame na miesto, kde sa vonkajší a vnútorný val stretávajú.